chceš, aby tvoje videá išli z tohoto, Že úplne pecka. Úplná pecka, ty kokos. na toto, alebo aby video, ktoré vyzerá takto, vyzeralo takto. Ak áno, tak si tu správne. Dneska sa pozrieme na to, ako správne nastaviť svoju akčnú kameru, ako poriešiť zvuk a ako to urobiť tak, aby si mal čo najlepší výsledok. Sorry za prerušenie, ešte predtým, než sa pozrieme na toto video, chcel by som ťa poprosiť, pozeral som si YouTube Analytics a až 96% mojich sledovateľov a ľudí, ktorí pozerajú moje videá, nie sú prihlásení na odber a len 4% ľudí, ktorí pozerajú moje videá, sú moji odberatelia. Čiže ak by som ťa mohol poprosiť, veľmi veľa to pre mňa znamená, daj si odber, klikni si na zvonček, žiadne nové video ti už potom neunikne a my pokračujeme vo videu. Ja som to rozdelil do 4-5 kategórií, a to začiatočník alebo bežný užívateľ kamery, ktorý nechce s ňou veľmi špekulovať, chce si ju proste raz nastaviť a používať. Pokročilý, kde sa budeme baviť, ako ovplyvňuje dĺžku uzávierky ND filter, ako si zamknúť ISO, ako nastaviť stabilizáciu. Potom máme profík, to bude to isté, čo doteraz, plus ako zaznamenať perfektný zvuk motorky. Štvrtý tier bude pre tých, čo chcú točiť videá a zároveň kecať, čiže to bude tier motovlogger. A piatý tier bude tier editor, a síce ako správne v DaVinci Resolve nafarbiť video, ale pozrieme sa na to úplne jednoducho. Čiže nebude s tým žiadny problém. Poďme teda začať. Ja som si tu pripravil takýto setupík, aby som vám mohol ukázať, čo vlastne robím s kamerou. Takže poďme na to. Ja to budem ukazovať na mojej DJI kamerke, DJI Action 2, čiže zapneme si kameru. OK, sme v kamere. Prvé, čo je potrebné si nastaviť pri tomto, je ísť do rozlíšenia, že aké rozlíšenie chceme použiť. Pre väčšinu videí na Instagram alebo na YouTube ja volím Full HD, lebo mi to stačí, ale môžeš si dať aj 4K, keďže YouTube to už perfektne podporuje. Tak poďme si dať teda príklad, že chcel by som 4K. Čo sa týka frameov za sekundu, tak 24 na motorku je podľa mňa trošku málo, 25 tiež, väčšinou volím 30, alebo volím 60 v prípade, že plánujem to video následne nejak spomalovať. Takže nastavíme si moje obľúbené 4K, 16:9 to je vlastne aspect ratio, čiže že to je naležato a že je to tak, ako vidíš videá na YouTube. 4:3 je potom skôr taká kocka, z ktorej by sa potenciálne dalo vyrezať video aj na výšku. Čiže máme rozlíšenie 4K 16:9, 30 frameov za sekundu. Čo sa týka Rocksteady, tak sa volá stabilizácia v mojej kamere. U GoPro je to, myslím, nejak inak, ale to je úplne jedno. Pre tento prvý tier začiatočníka by som doporučoval dať tú strednú hodnotu, čiže Rocksteady, lebo keď dáte Rocksteady Plus, tak vám to veľmi už oreže obraz a je to zbytočné podľa mňa na motorku. Čiže Rocksteady na základnú úroveň. Dobre, ideme späť. A teraz ešte veľmi dôležitá vec, ideme si nastaviť, keďže toto je prvý tier, tak ako som už povedal, celá expozícia bude nastavená na auto. Jediné, čo tu by som dal, že ISO by som nastavil v rozsahu 100 až 1600, a to preto, aby tá kamera nešla do extrémov, ale aby skorej predĺžila uzávierku, čiže to máme nastavené. Čo sa týka white balance, ten nechávam vždycky na auto. Color profile ja mám normál alebo D-Log. GoPro má, myslím, nejaké, že Vivid, že sú tam lepšie farby. Potom má flat, klasický režim a
a normálny nejaký. Čo sa týka field of view, to je vlastne, že aký široký záber bude naša kamera zachytávať. Je tu viac možností, štandardný, široký a ultrawide. Ja na motorke vždy používam ultrawide, pretože je tam toho najviac vidno a ten záber človeka najviac vtiahne do deja, si myslím. Čiže ja vždy volím toto, to je nejaký ekvivalent 11 mm na full frame a v podstate to je viac menej všetko. S takto nastavenou kamerou nikdy nebudete riešiť žiadnu expozíciu, nič, proste hitnete rekord, nahrávate a máte záruku, že jednoducho ten obraz bude dobrý. Dobre, to máme teda prvý týr, ten najjednoduchší pre začiatočníkov. Poďme na druhý týr, ktorý už je trošku náročnejší a treba vždycky pred každým videom kameru pripraviť na to, že ideme nahrávať, pretože keď ju necháme len tak z minulého natáčania, tak môžeme mať problém s správnou expozíciou. To si vysvetlíme o chvíľku, prečo to tak je. Čiže poďme opäť do kamery. V tomto druhom režime ja väčšinou si volím rozlíšenie tiež 4K, 16:9, 30 fps. Jediná zmena, ktorá tu je, že ja si v tomto režime Rocksteady vypínam. Trošku nám to aj rozšíri záber, lebo vlastne to Rocksteady priblíži a digitálne trošku sa snaží stabilizovať ten obraz. Ja to mám najradšej takto, čiže s vypnutou stabilizáciou. No, to by sme mali rozlíšenie, ale teraz sa ide diať to skutočné kúzlo. A to je, expozíciu si nastavíme na manuálnu. To znamená, nastavujeme si shutter speed, čiže rýchlosť uzávierky, alebo ako dlho je snímač vystavený svetlu, to je veľmi dôležité teraz. Používam na 99% svojich videí tzv. Recipročné pravidlo, a to je, keď mám 30 frameov za sekundu, tak dávam dvojnásobnú uzávierku. To znamená, keď mám 30 frameov za sekundu, dám si 1/60. Čo toto zabezpečí? Toto zabezpečí, že budete mať krásny prirodzený motion blur. To je ten efekt, keď idete s motorkou a motorka je krásne ostrá, to čo vidíme aj pred tebou, ale to čo sa myhá v pozadí a v stranách je krásne rozmazané. A v podstate, aj keď ideš pomaly, tak to vytvára efekt, že ideš veľmi rýchlo. A za mňa je to veľmi pekné a určite by som to vyskúšal. Čiže ako prvé nastavíme toto, hej, 1/60. Potvrdiť. Druhá vec, ISO. Niektorí ľudia v tomto prípade volia ISO v nejakom rozsahu, že povedzme od 1 do 400. Ja vždycky, aby som mal čo najlepšiu kvalitu, pretože tá kamera najlepšie funguje, keď je ten snímač v ISO 100 až 200. Čiže ja si dávam vždycky buď ISO 100, alebo si prípadne dávam rozsah ISO 100-200, že niečo tá kamera dokáže ešte upraviť. Dobre, toto si potvrdíme. Ďalej, white balance, nechávam auto white balance, ako som už hovoril. Farbu tiež normál. Režim snímania alebo šírka záberu ultra wide, vždy. A to je v podstate všetko. S takto nastavenou kamerou, keď ju zoberiete a bude slnečný deň a namierite ju do svetla, tak obraz bude prepálený. To znamená, s týmto nastavením kamera príjma príliš veľa svetla a obraz je preexponovaný alebo je biely. A vtedy prichádza na rad práve ND filter. Tu si zoberieme, 16, tu používam najčastejšie. ND filter, najjednoduchšie by sa to dalo popísať asi ako slnečné okuliare pre tvoju kameru. Funguje tak, jednoducho si ho našroubuješ alebo len takto pripevníš ako ja na šošovku kamery a vlastne on ti spôsobí to, že ti bude dopadať na snímač menej svetla a keď trafíš správny ND filter, tak tým pádom v podstate kamera bude mať správnu expozíciu. Ja to vždy robím tak, ako som to aj hovoril,
Najprv si nastavím samotnú expozíciu v kamere a potom si zoberiem ND filter, mám ND8, ND16, ND32 a tým si doladím expozíciu. Pri tých nastaveniach, ktoré som spomínal, čiže 4K, 16:9 a 30 frameov za sekundu a 1/60 shutter speed a ISO 100-200, vtedy mi to vychádza, že keď je veľmi pekný, žiarivý slnečný deň, tak používam ND16 väčšinou. Niekedy, keď je pod mrakom, tak s tými istými nastaveniami potrebujem použiť, ja neviem, ND8, čo je vlastne slabší ND filter, pretože mám menej svetla. A takisto, keby bolo nejaké podmienky, že je turbo veľa svetla, čo asi sa skôr nestane, ale tak použiješ ND32. Čiže vždycky základ, nastaviť si to najprv v kamere, tak ako to chcem, aby to vyzeralo, a následne použiť pomocou displeja, zoberiem si kamerku, dám si ND filter, vidím dobrý obraz, prepálený obraz, podľa toho to upravujem. To je v podstate k tomuto asi všetko. Poďme teda na tier 3, ktorý som nazval, myslím, že profík. A to je to, že v podstate polovicu videa samotného tvorí pri tých motorkárskych videách, ale aj inokedy, aj teda, keď sa spolu rozprávame, tvorí zvuk. A zvuk v mojom ponímaní je niekedy dôležitejší ako samostatný obraz. Pokiaľ budete mať perfektný obraz, že sme si všetko nastavili tak ako v predchádzajúcom kroku, ale bude tam wind noise, že tam bude počuť šum kamery a vetra a nebude tam počuť samotný zvuk motora, tak nebude to video proste dobre. A ako to konkrétne riešim ja? Keďže ja mám DJI kameru, tak k nej sa dá kúpiť za 49 € tento perfektný mikrofónik od DJI. Je to DJI Mic Mini a perfektné na ňom je, že konkrétne s touto kamerou ho viete používať bez nejakého receivera, pretože je DJI a originál ona samotná vie s týmto mikrofónom pracovať. Iba si proste zapnete kameru, spárujete mikrofón a hodíte si ho niekde na motorku. Ja najčastejšie používam umiestnenie na chrbte mojej bundy, cez magnet si ho pekne pripnem, zapnem nahrávanie, automaticky kamera nahráva zvuk cez tento mikrofón a ten zvuk s ním a bez neho sa nedá proste porovnať. Dobre, a takisto sa to dá urobiť aj s nejakou inou kamerou, ako je povedzme GoPro. Neviem, či oni majú nejaký svoj mikrofón, asi skôr nie. Každopádne nejaký z aftermarketu sa dá použiť, alebo je tu vždy možnosť zobrať si kvalitný externý mikrofón, ako je Zoom H1 alebo niečo také, hodiť si ho do batohu a nahrať video na kameru zvlášť, zvukovú stopu na mikrofón zvlášť a potom v programe si to zladiť. Napríklad ja som to v minulosti robil tak, že som si zatrúbil a proste som v rovnaký moment som spojil tie videá, kde som mal to trúbenie, mal som to perfektne zladené. Ďalší tier, motovlogger, používam takisto tento mikrofón. Jediný rozdiel je ten, že pomocou magnetiku si ho nepripevním na samotnú bundu, ale pripevním si ho sem do helmy, pred ústa. Nastavím si ho tak, aby perfektne zaznamenával zvuk. Ak by vás to zaujímalo, môžem vám s tým tiež poradiť. Napíšte do komentáru kľudne. A v podstate mikrofón nahráva to, čo hovorím. Zároveň z tej prilby celkom pochytí dobre aj zvuk tej motorky, lebo ten wind noise je v prilbe relatívne odizolovaný. A v podstate to je všetko. Čo sa týka GoPro, keď som mal staršiu GoPro, tak k nej bol potrebný taký veľký adapter, asi takáto škatulka, 70 €, úplná blbosť. A mal som mikrofón nejaký lacný 30 € a cez kábel som ho mal v prilbe. Táto možnosť proste, iba tieto dve veci, oveľa viacej mi to vyhovuje a je to úplne debil proof. Že je fakt jednoduché, hej. No, tak to by sme mali v podstate už 4 týry a teraz ten posledný, to sa spolu pozrieme do môjho počítača a tam vám ukážem, ako si pekne jednoducho nafarbiť video. Vopred upozorňujeme, nie som žiadny editor, venujem sa viac menej fotkám a Lightroomu, ale veľa tých poznatkov z toho sa dá aplikovať aj tu a na tú úplne základnú úpravu, ktorou viete to video dosť odlíšiť,
to úplne stačí. Takže ideme na to. Dobre, poďme sa teraz pozrieť do počítača, ako pracovať s videom. No, ja som si tu nahral jedno video, čo som mal, vypnem si zvuk, lebo tam keciam, čo som sa bol odviezť na multistrade. Hodíme sa do programu a počkáme, kým sa to načíta. Dobre, ideme do editoru, nájdeme si nejakú časť videa, ktorá sa nám bude dobre upravovať, kde je toho veľa vidno, je tam slnko, povedzme toto, alebo toto. Ešte upozorním, že v tomto videu som to robil na rýchlo, čiže nemám tam správne nastavené zorné pole, je to wide, nie ultrawide a nepoužil som tam ani ND filter. Ale to nám nevadí, lebo toho color gradingu sa to viac menej aj tak netýka. Čiže ideme na položke dole v DaVinci Resolve do záložky Color. Tu máme nódy, ale keďže my ideme robiť len základný taký color adjustment, aby to vyzeralo lepšie, tak s tým sa ani nemusíme trápiť. Tu máme veľa možností, ktoré ja používam, najmä je Color Curve. V podstate toto vám ovplyvňuje tiene, highlighty a stredné tóny. Dá sa to nastavovať aj priamo tu, ale ja preferujem, že vždy začnem týmto. Viac menej vždy vo svojich videách robím tzv. S-curve, to znamená zdvihnem trošku highlighty a trošku stiahnem tiene. Nejak takto. To nám vytvorí vo videu kontrast. Toto som možno trošku prepískol a je to moc svetlé, čiže trošku to stiahnem. A taktiež úplne prepáli by som mohol tiež trošku stiahnuť. Iba kúsok, aby to vyzeralo prirodzene. Čo rád robím ešte je, že vlastne používam tiež, zmäkčujem čiernu a to týmto. Hej. Vidíte, čo to robí, keď to preženiem. A ja to robím tak jemne, aby to bolo trošku vidieť, ale aby to nebolo príliš. Toto, keď máte túto bielu krivku, ako mám ja tu, tak sa to aplikuje na všetky farby zároveň, RGB, ale dá sa to robiť zvlášť pre jednotlivé farby. Za mňa to nie je potrebné. Čiže poďme ďalej do Color Wheels. Tu väčšinou ja si upravujem ako prvú teplotu. Väčšinou tá kamera to nahrá tak, ako to bolo naozaj. Ja mám rád, keď je trošku jemnejšie, ako keby tam bol ten zlatý nádych, golden hour, čiže ja dávam teplejšiu farbu, možno nejakých, vidíte, keď to prežnieme, tu úplne žlté, väčšinou dávam tak 200 až 300, to je tu veľa, 150 povedzme. OK? Dobre. Keby ste mali zle nastavenú kameru, čo vy nebudete mať, lebo ste sa nastavili správne, ale taktiež sa tu dá nastaviť tint, to je, že či ten odtieň ide viac do zelenej alebo do fialovej, čiže vidíte, čo to robí. Necháme to tak. Ešte, keby ste mali záujem, kontrast sme už upravovali v tej samotnej krivke, ale dá sa ešte upraviť aj tu. Keď ho zdvihnem, je to kontrastné, mne sa to až tak nepáči. Keď ho potlačím, je to trošku menej kontrastné. Ja niekedy dokonca pri týchto videách trošku uberiem toho kontrastu, lebo tá kamera samotná ho má dosť. No. A čo sa týka potom týchto ďalších vecí, máme tu Color Boost, to je koliečko, ktoré nám robí farby také živšie. Keď to preženiete, je to potom taký cirkus. Ale väčšinou tam toho troštičku dám, možno 10-15. Celko sa mi ten efekt páči. Ďalej tu máme Shadows a Highlights. Tie sme si už upravovali tu, v krivke. Ale ak cítime potrebu, ja neviem, trošku ešte mi to príde prepálené, tak trošku stiahnem, toto je veľa. Trošku stiahnem highlighty, aby to nebolo také prepálené, povedzme takto. A čo sa týka vlastne tieňov, tam sa dá spraviť to isté. Trošku ich vyťahnuť, alebo ich trošku ubrať. V konkrétnom tomto prípade by som ich trošku asi takto ubral.
Potom tu máme saturáciu, tá je defaultne nastavená na 50. Keď ju pridáte, tak v podstate ono to ovplyvňuje všetky farby a robí ich to viac živé. A naopak, keď idete pod 50, tak toto video robí také až dole, hej, čierno-biele. Ja väčšinou trošku saturácie pridávam, lebo ja mám rád, keď sú tie videá farebné a väčšinou aj ľuďom to páči, keď sú farebné. No a potom tu je posledná vec, ktorú ja pri color gradingu ešte riešim, a to je hue. To nám ovplyvňuje obraz asi nejak takto, ale po väčšine to nechávam na 50 a nerobím s tým v podstate nič. Čiže to by sme mali v podstate všetko, čo ja tu v podstate robím. Čo sa týka tých ostatných funkcií, neviem na čo sú, ešte táto je perfektná. Viete si s ňou nakresliť nejaký tvár, napríklad štvorec a potom ho rozmazať a ono vám to bude ten program pekne trackovať. Ale to už je zase na iné video. Tu si nastavíte nejaký obdĺžnik, tu si nastavíte potom trackovanie. No a v podstate, keď už takto máte nastavené video, môžeme si ho trochu pustiť, tak vidíte, že to vyzerá úplne inak, ako to vyzeralo predtým. Takže keby som to vymazal, pôjdeme niekde trošku ďalej, keby som to tu vymazal, tak vidíte, že takto bolo pôvodné video, tak to je s color gradingom za mňa oveľa lepšie. To je v podstate všetko k tomuto. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že ste si niečo odniesli, že vám niečo dalo. Like a odber ma veľmi poteší. A vidíme sa spolu pri ďalšom videu. Čaute.